Čaute priatelia, dneska posledné video z auta asi. Tento týždeň je pre mňa prelomový, končím úplnou platnosťou ku koncu mesiaca živnosť vlastne a žiadne naháňanie sa za drobnými centami 12 hodín denne, prechádzam na inú pozíciu a môj život aj trading dosahujú tým pádom úplne iný. Zober ako živnostník som mal každý mesiac prvého 900 mínus. 300 odvody pre ten debilný štát, 120 zdravotka, aj keď nezarobíš nič, hej, a 400 ma vyšiel benzín, čo som tu behal po meste, hej, aby mi hodili tie platformy nejaké 2 alebo 2,50, takže vlastne získavam si zober, budem robiť 5 dní v týždni, 8, 2 víkendy mám voľné, čiže 10 voľných dní v mesiaci, za tú istú sumu si zober, že 15 dní som robil len na to, aby som bol na nule a druhých 15 dní som robil, aby som zarobil nejakú tisícku. Teraz to budem mať za pol mesiaca a pol mesiaca som doma so svojou rodinou, priateľkou a zvieratami milovaný. Nakoniec po pohovore som nastupujem vlastne ako trajný manažér do McDonaldu. Je to novo otvorená pobočka, čiže budeme pri zrode niečoho nového, otvára v lete. Je tam istý nejaký kariérny posun, keby sa trading vyvíjal pomalšie, ale to je úplne jedno. Môže hoci kto hejtovať, hoci kto, na to viem, že nadávajú ľudia, ale robil som v gastre, v strojarine, vo všetkých možných sférach a všade ťa len ošklbávajú a v tých slovenských gastrách, kde aj priateľka robí, bežne je to tak, že na ruku zvyšok, minimálka, hej, McDonald ti proste zaplatí každý cent, ktorý robíš v noci, sobotu, nedelu, čiže a ozaj 1100 nemá ani 60-70% v čistom Slovákov a McDonald je bežný brigádnik vie toľko vyrobiť, takže je to úplne pohodička pre mňa ako aj akreditovaný, vyštudovaný kuchár. A plán do roka je taký, že vlastne úplne to ako zatiaľ nezanevriem, prejdem od apríla na nejakú flotilu, mám jedného známeho, žiadne odvody, nič, 150-200 v týždni, keď 25 budem jazdiť ja iba vtedy, keď sa oplatí cez tie obedy, vtedy platia až príliš dobre, hej, 2 hodinky zarobíš 20-25, tých 400 mesačne spravím a toto z toho vykryjem vlastne aj nejaké svoje tieto ešte nejaké tie menšie podĺžnosti, čo som spomínal, no a z toho kúpime aj tú challenge, takže vlastne dám trošku dokopy auto, ktoré som rozbil pri jazdení, trošku rozhegal, takže nový plán bude 320 tisícový účet budeme kupovať. Niekedy najneskôr v septembri štartujeme ostrú challenge. Máme ešte 5,5 mesiaca doladiť SMC komplet, doštudovať všetky tie veci, rozbehnúť sa v práci, ale už to bude úplne iný život. Takže ak ťa to zaujíma, daj follow, pýtaj sa na všetko, odpoviem. A v nedeľu urobíme taký malý súhrn. Jeden jediný obchod som tento týždeň riešil, vlastne Libra, dolar, už podľa nového účtu, čiže uvidíme, či to strelí take profit 4800, nastavený stop loss mám na 1600, čo je 0,5%, stále idem 0,5%, ale už som to počítal z 320k účtu, takže dáme taký malý súhrn nedeľu, teším sa na vás, čaute.